Jak dobre. Chce rok po záruke, ale lepšie. More, nahráva to? Haló, pozor, tu hovorí rozprávajúca trúbka zo strede absolútne ničo. Čaj, More! A ja ťa nechcem, a ja Čo je, ťa more? nemilujem, a ja... Vyprávajúca trúbka v strede ničoho? Čo ti zajebalo? Čo vyprávaš? Dolina. More, to trepe úplne pičoviny. Hej, Čo za ti zajebalo. Nebuchaj ma. Čo vyprávaš? Rozprávam, Vyprávajúca haló, trúbka v strede ničoho. vyprávam. Čo je za Správy. pičovina? More, odkiaľ to Dneska sme sa vyprávaš? dozvedeli, že Robert Fico bol zase zvolený Zajebe. do slovenského parlamentu. A už je ticho. Ja milujem Fica. To tam ale musíte povedať. Haló? Pretože to je jediný človek, ktorý myslí s penzistami úprimne. Prečo nám sleduje? Pretože nás miluje. Miluješ Fica. Ti príjebe...